Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii sa budem rozprávať o zdraví. Druhá lekcia zo šiestich. Lavý. Left. Ruka. Hand. Machine. Stroj. Machine. Husband. Anžel. Husband. Breakfast. Breakfast. Raňajky. Ruka. Hand. Noha. Foot. Is your foot okay? Je tvoja noha v poriadku? My left foot hurts. Moja ľava noha ma bolí. My hand hurts. Moja ruka ma bolí. I have an empty stomach. Mám prázdny žalúdok. Your stomach is too full. Your stomach is too full. Sometimes my face hurts. Niekedy moja tvár bolí. Niekedy ma bolí tvár. Can I speak with your stomach? Môžem hovoriť s tvojim žalúdkom? Can I speak with your stomach? Old meat is bad for your health. Staré jedlo, staré meso je zlé pre vaše zdravie. Úrky sú dobré pre vaše zdravie. Cucumbers are good for your health. Jablčný džús je skvelý pre naše zdravie. Apple juice is great for our health.